atrakciu Jediný bielý. Máme tu aj miestny taxík s koníkom. Celý čučky trh. Sme na trhu. Rybky, šošovica, kukurica. A Peťo. Pozdravujeme ľadoborcov. Našli sme najskúdejšiu vodu, ako sa tu dáva. Priamo z hora s prameňou. Tam za nami vyteká. A krásny bazén máme len pre seba. Nikto tu nie je. Vidíte, čistúčka vodička. Vodný bazénik. Perfektne, našli sme tu pod úpetí sopky, nepod sopkou. Pod sopkou Rinžany sa kúpeme v sladkej vode, studenej. Čau. Môžeš. Jaj, paráda. A idem za chvíľku ja. A takýto prírodný bazén s prírodných prameňov, ktoré vyvierajú z trhliny tieto skaly vzadu. Stále priteka čistá a oteka. Kadi budka alebo kaki di buka po indonésky. Ajde, dávaj, bežo, mi sa dá. No hej, synte, dávaj. Tak podľa kačku. To miestny iba veze. A je to klimatizované? VIP. VIP. Hop. Jeden. What a wonderful world. Tak sme prešli Bali, Lombok a teraz ideme na ešte horšie. A bude aj horšie ešte. Je stečko v zátoke. Našli sme si krásne stečko rybári. Čistá voda. Poďme ešte zaplávať. Zmyť prach pôjdeme.
Dneska sme stihli o hodinu skôr, než je tma postaviť. Prvýkrát sme stávali o 10. v noci, nie? Alebo o pol 11. Druhýkrát sme stihli akurát za šera po útoku komárov. A teraz o hodinku skôr než sa dotkne, takže ešte máme čas sa okúpať, poukladať veci. A zase pojdeme tak skoro spať? Pekne, budeme spinkať. Tu chodíme so sliepkami spať. S sliepučkami. O pol 8 už posteli. Alebo stane. No. Ahoj, takže všetci. Našli sme si miestečko v krásnej zátoke. Stany postavené. Konečne pri svetle. Rybárov možno nevidíte, ale sú tam. Vládko najšťastnejší z nás. Fotí, ako bude spinkať. Pomaly sa pripravíme, okúpeme a ideme spať. Čau. A Marcel si pere tričko. Kvôli Mirke, to len kvôli Mirke robíme, nie? Len kvôli Mirke, aby sme nebol stále spíš na vodná. Ale to bude aj nové možno, keď to vyperiem s nami. Dobre, to sa. Tomu, že je lepšie. Ale asi ani nie. To je pačový. Ja k tomu nie pomohlo. V slanej vode to nejde. To je takzvaná veľmi, veľmi tvrdá voda. No a to je najlepšie, dažďová. Urobíme ohník, čo vy na to. Robinson bylo mé meno. Slovenská vatra horí, dáme večeru. Hruškovicu, keby sa nám lepšie spalo a nepočuli zvuky. Aj, fajne. Kúpili sme si niečo v ceste. Niečo v cestičku. Niečo v cestičku. Zemiak. Sladký zemiak. Sladký zemiak, batát to bude. Mám na koni. Do svých sítí zrádných. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se zdvíhal letícím oblakům. No a na záver ešte zo pár potiek z tohto dňa. Cestou s nevěstou smutně zpívám si sám. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný. Kde příboj se zdvíhal k letícím oblakům a žádný hlas dívek a slečen všech vdavek divých nezněl mi v nocích a nechtěl mě mermo mocí zlákat do svých sítí zrádných. Robinson bylo prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se zdvíhal k letícím oblakům. A žádný hlas dívek a slečen všech vdavek chtivých nezněl mi v nocích a nechtěl mě mermo mocí zlát do svých sítí zrádných.